Vítam vás pri novom videu a dneska ve Fortnite, vole. No, mám Vianočný kompos. Som trošku spal na tom YouTube, ale ideme iba s katanou. Počkaj, tematicky. Chce bank. Tam je toto. Come on, toto je real speedrun. Takto. Som dal. Tam je napríklad túto katanu. No, nevadí. No, ja som to presne stihol si. Takže toto bude sranda. Som dneska natáčať s Dávidom. Keď on nepôjde natáčať, ja na to si vám dajú serem, vole. Deti pre Davida dávate odbery, vole. Urobiť takú reklamu. David musel, tam si tam napíšte. David musel. A tam si ho posrede. Neviem presa, ale ja som dobrý na kamarátov. Ja pomáham proste na YouTube. Mne nepripívajú odbery. A mne to nevadí. Aspoň sa vás baví. No, ukáž moje kompo. Dobre, nie je spadne. No, to je dobre. Keď takto pohnem. Kam ideme? Asi... Ja neviem. Kam môžeme pátať. Jedem do krásnej farmy. Ne, ja som zabudol si toto zmeniť. Deti. Deti, tam letí týpek. A potom mám nápad urobiť nejaké ďalšie video. Ale neviem co. Tú sériu neviem, ako urobím. Umiem mať kamarát, ale neviem si, jestli to idem. Ja viem, že som chorý, ale musia sa to hodnúť. Deti. Doteraz som hral turnaje a dostal som vole, to je spamer, deti. Musím patať niekam. Kam proste... Kde je to, viete. No, som tu a zmenil som si skin. Kam padáme? Asi, počkej, tie. Toto tu bude, plus. To je neviem, to seru, ale totálne. A potom máme takú silence, kde sú latové bajóny. Musíme iba tam si naspielať ľud. Inde nemusíme. Potom dodahlasím. To je dobrý skin, kámo. Dobre som si vybral. Ja by som si zobral katanu. Na rýchlo. A všetkých rozsekal. Kámo, ja mám strach. Ja s tou katanou úplne neviem hrať. Kapi je veľký skin. No, katana zastrakové. Dokonca tve. Ale tú druhú musím chrániť. Gratataj! Počkej, si tu nebudú na to hily. To sú nejaké hily. Iba sa ratatuj! Ja iba si tu pse ráno. Je to sranda. Ale tento skin je dobrý. Som si myslel, sa bude horší. Viem preso, ale... Kamarát sa na mňa pripojil.
Ale neviem, čo ja robím to len... Ja nechcem to porusovať. Ja teraz kliknem. Áno, ja viem, že by som mal s tým hrať, vole, ale ja robím sa len čosi. A mi sa moc nechce hrať s nejakým... Ja viem, že som taký dement, ale... ako sa hovorí, téme, to nevadí, kámo. Ja som si myslel, že sa mi slepuje s tým hrať, ale... Prekvapil ma. Toto je asi môj najhorší ľud, aký som s tým mal. Ja sa cítim ako susinci. Mám tento skin. A toto, ten pik sa tomu very hodí. To je taký veľký. A ja potom mu tam nejaký červený. To je lepšie. Asi. Neviem. Musím mať veľa healov, kamo. Ja tu normálne spieram česky. A mám tu iba jedinú zbraň, vole. Som samuraj, vole. Uá. Som fucking samuraj, vole. Proti mne nemajú šancu, vole. Ja som samuraj, vole. Proste ja som si nahodil normálne česky, normálne hovorím po česky, vole. Som si nahodil po cestine, vole. Niekto mi píše, srem na to. Ja teraz pustím na to sa video. Tomu to vysvetlím. Je tu ropisle. Chudák, to by som nechcel saziť. Díky, vole. Taká katanu je troll. Dobre, ale bojím sa katany. Že ma sklame. Ja mám iba s katanou, vole. A ja mám 4 killy, vole, a 69 týmkov. To bude padať. Dneska nebudem úplne veľmi šťastný. Nepomiem. Ja by som si dal speedku, ale by som si chytil. Speed. Poď sem. Speed. ISO speed. Poď sem. Speed. ISO. Díky. Dneska ide. Takto. ISO speed, vole. Máme ISO-ska. Máme ISO speeda. V ruke, vole. Speed, vole. Ako sa volá? Air Sprite. Typek sa volá nové Ice Sprite, vole. Empty. Videli ste toto? Ako sa Itália a Anglicko, ne? A Itália. Empty. Oni iba Itália. Empty. Oni iba sa empty. A on iba empty. Ja som sa povedal. Empty. Ja neviem prečo, ale ja nebudem chodiť na posol. Nemám strach. Ja sa pújim ako pes. Kamo, keď na mňa nasledí spamer, ja Ja som rýchly a teraz som si pochotová ísť. Ti lákaš víc. Nobody. Me. Motherfucking little hey. Motherfucking little hey. Motherfucking little boom. Kamu, ja som sa pochol.
serious? What the fuck? No, pardon. What the f... To je dokonalé NPC omrnulý. Aha, ja mám plné. Nenávidím tě. Teraz potrebujeme vedieť, kde je slona. Keby som mal trochu výhodu. Ale asi to nebudem vedieť. Vidím. Preto tu sú fighty, motherfucker. A kamo, typik ma nechápe, ja potrebujem vyhrať. Ha! Som na strome. Ale tuto... Takom... Ty... Dobre, ja. Dobre kompa. Mamo, ja nepotrebujem, a ty si mi osvesil to, ktoré tu bolo ty dementné NPC omrnulý. Takto. No, keď umrel typek, tak som to myslel dementné NPC. Tyk, on strojá. Aspoň nebudeme mať tak veľa práce. Vidíš, že som rozehrám na mamkinej kase. Tyk, uprav mi. Takto. To by som mal. Proste aj base. A to by sme mali. Komu ja mám tu samé healy. Trochu si aj toto soberem. Som taký aj to ľahko. Kámo, ty si hovoria. A u ma sú sa ľudia. Subu. Nesaraj sa to mňa. A keď mi typek toto vyhodí, vole, to potrebujem. No NPC omerují. No, videli ste to? To je zase vlastne NPC, ja ho milujem. On mi dal 3? What the fuck? Typek si stela aspoň. Kde si? Není to. A je na vlaku. Ja nepotrebujem vlak. Jeba zase. Vlak. Tu je vlak. To som co povedal. Vedľa. Zlá maska vedľa. Není to. Kamo, to sú fighty. Tento bude najproblém. Udák. Mal sa tu vesole. Bere mi. To som ja. Ani nepodvádzam, vole. Daj to. Daj to sem. Ale vole, ty si sa NPC. Som si myslel, že bude schodné na mňa. Ale nie, na mňa je hodné. O. Se nie na mňa hodné. A potom to se... O, sásra. Ja potrebujem nový sword. Ja to tak potrebujem. Auto. Ale vole. Daj mi len tak dnes. Moje káro. Netrafil som. Tikes, takto sa to hrá. Tichý NPC. Neviem, toto je NPC, neviem prečo. Typek? A serem na ho. By som gumy prepíchol. Kámo, typ si pase. What the fuck? Dead.
Kámo, tam hore ja potrebujem ísť. Musím mať nový sword. Konstruja skillov sa ti hrápe, vole. A iba s tým mesom hrám, vole. Tento skin má povsejfil normálne. A to je good skin. Nie to spadný skin. Nie to no party skin. No party on me. Fucking me. No ja tu iba tak idem nesel, tam tu. Už sa chvíľku nebudem mať. Počkaj, si mi nespadne sword. Pijeme parkour. Please sword. Není. Ale healy soon. To mi nebola. Tak sa mojej mame. Kamu, to NPC-sko je geniálne. Toto NPC-sko si nasypujem prať. Tu je týpek, ale ja ho idem zabiť. Desiat. No poď. To je dement. Teraz je môj. TK sa strá. To je ale frajer. Oni teammateujú. Podľa mňa. Už si nikto nezabil. Ale ja na ňo nemusím ani ísť. To je divné. On je tu aj. Ja mám iba sword. Pre ňo si idem. Hit. Jeden hit on má. Keby som vedel aspoň koľko má HPek. Ja potrebujem nový sword. Ale to fakt není sranda. Prosím, sword. Dobre, asi sme prehrali. Prosím, sword. Please. Iný sword. Musím ho takto zabiť. Sorry, nechcem porosovať hru, ale musím.
No tak si na toto video by to bolo všetko, no nech sa Savky Mňauky. Vidíme sa pri ďalšom videu sus.